V Malenovicích na Zlínsku prebieha štvrtý ročník kultúrneho jara, a to od 26. apríla do 7. júna. Akciu organizuje Farský úrad Malenovice, kde pôsobí misionár verbista páter Valdemar Gríger. Počas týždňov kultúrneho jara sa ľudia z celého okolia Zlína môžu tešiť na množstvo kultúrnych, spoločenských, športových i duchovných akcií, besied, zábavných programov a rôznych stretnutí. V nedeľu 24. mája prišli do Malenovic muzikanti z Tierchovej a svojim vystúpením vo Farskej záhrade spríjemnili nedeľné popoludne veriacim z Malenovic, ale i z celého okolia. Nož a dneska sme tu. Nož a vzhľadom tomu, že sme z Tierchovej, nemôžeme obísť ani najznamejšiu osobnosť Tierchovej, a to je Jura Janošik, lebo vlastne pochádzame z kraja Juraja Janošika. Janošik, nebudem vám viacej o ňom hovoriť, všetci o tom viete. Bol to zbojnícky kapitán, legendárna postava, dokonca niektorí ho prirovnávajú k sociálnemu pracovníkovi. Kultúrne jaro už je štvrtým rokom tu na Malenoviciach a myslím si, že to je nielen pre veriacich veľký prínos, ale aj pre tých, ktorí prídu len sa pozrieť na nejaký koncert alebo na nejakú besedu. Poslednýkrát tu bola veľmi zaujímavá beseda s otcom Čendlíkom a tej sa zúčastnili aj veriaci, aj tí neveriaci a myslím si, že zanechala veľmi hlboký dojem a tí ľudia, ktorí prichádzajú tu na tie koncerty a na tie besedy kultúrneho jara sú určite oslovení a myslím si, že trocha ináč pozerajú aj na tých veriacich, ktorí vlastne tu sú v tejto farnosti, čo žijú a aby si uvedomili, aký ten život aj s tými veriacimi môže byť iný. Ja mám veľmi veľkú rodinu, máme 7 detí, takže naše deti sa aktívne zúčastňujú na všetkých tých akciách a myslím si, že aj doma potom, keď prídeme z akejkoľvek besedy alebo zo svätej omše, každý jeden kňaz, ktorý príde z inej farnosti k nám, tak nám prinesie niečo nové, úplne iný pohľad na život, iný pohľad na veci, ktoré sa nám zdajú úplne normálne, tak už to je trocha iné a doma si to potom môžeme prebrať v rodine a oni to samozrejme prenesú aj do školy, aj do práce, takže je to podľa mňa veľký prínos.